Zdravím vás, dámy a páni. Tentokrát sme tu opäť pri unboxingu. Podľa popisu videa už určite viete. Jedná sa o Witchera 3, divoký hon. Vlastne je to, nie je Witcher, ale zaklínač. Bohužiaľ, je to zaklínač. Je to preložené v češtine, je to super. No. Hra vyzerá vpredu asi takto nejak. Ja som si to tak trošku už rozbalil. Zozadu vyzerá nejak takto. Ale obal je celkom parádny. No, vidím, že sú tu 4 herné disky, môžete sa pozrieť, vyzerá to nejak takto. A ideme postupne na všetky veci, ktoré sú v tomto obale. No, mám tu aj bonusový obsah, teda Svet zaklínača, kompendium, to bude asi nejaká príručka k tomu, oficiálny soundtrack, samozrejme je tu komplet, môžete vidieť. Ďalej je tu podrobná mapa sveta a samolepky s vočou hlavou. Tak ideme na to, pozrieme si každé toto DVDčko osobitne. Vidíte, sú dve krabice, herné disky 1 až 3, tu je herný disk 4 a soundtrack. Takže dohromady by to malo byť 5 DVDčiek. No, v prvom rade pustíme sa, na toto, na to herné, na tie herné disky. No, ako tak kúkam, otvoril som to, vnútri to vyzerá nejak takto. Celkom zaujímavé, vyzerá to celkom pekne. Pozrieme sa, sú tu 3 DVDčka, paradička. Tak ukám, takýto obal som ešte nevidel. Vidíte, 3 DVDčka, DVD, momentík, otočím to. Vyzerá to nejak takto. Poriadne si to môžete pozrieť. Je tu herný manuál, ako tak ukám, namiesto sem. Herný manuál. Tak. Herný manuál. To je herný manuál, áno, divoký hon. A potom tu je to Svet zaklinača kompendium. Bude asi nejaká príručka, pozrieme sa, čo to obsahuje. Vidím, že tu je popis všelijakých zaujímavých vecí, ako je napríklad dávny vek. Je tu popis raz takých podobných vecí. No, postavy. Vidíte. Takto vyzerá technička zvonku. Dobre, budem preskakovať. To je DVDčko a vidím, že herný kód GOG. To vám samozrejme nebudem ukazovať. Tu je popis inštalácie. Tak to vyzerá pekne. Toto. Preto si tie príručky. Ďalej. A to je vlastne všetko z tohto herného DVDčka. Ma zaujímalo, kde sú tie nálepky a tá mapa. To bude si tom kuhom. To dáme nabok. DVDčko si dáme sem. No a pozrieme sa na toto druhé DVDčko. Zo zoznamu skladieb. Kompletka. No. Vidím, že obsahuje to, vidím dve DVDčka sú tam. Toto je herný disk 4. A tu je soundtrack originál. Plná paradička. 31 skladieb, neuveriteľné. Dobre, to schováme, pozrieme sa, čo je tu. A vidím, že to je asi tá mapa. Tak, vidím, tu sú nálepky nejaké. To sú tie s tou vlčou hlavou. Môžeme si ich nalepiť niekde. Po prípade teoreticky by som možno o ňom mohol spraviť aj nejakú súťaž, uvidím. Môžete do komentára napísať, či áno alebo nie, keď tak by som vám ho zaslal. Je to originál fakt. Ďalej tu máme nejaký CD Projekt Red. To je asi poďakovanie. A to nepotrebujeme. A máme túto hernú mapu. Vyzerá ako keby bola urobená na nejakom papírusovom papieri, ale vyzerá to úplne špičkovo, krásny podklad. A vidím, že tá mapa vyzerá celkom pekne. No, že by bola podrobná, no neviem. Celkom veľká je, vidíte zozadu, vyzerá takto. Pardon, menší fail. Zozadu vyzerá nejak takto, tak papírus, vpredu vidíte krásna mapa. Neviem, či to, ako to je vidno presne na tej kamere, nevadí. No, možno to skenujem, postnem na Facebook, uvidíme. Vyzerá to fakt pekne. No, takže s týmto by som to už ukončil asi. Ja to nainštalujem, pozistujem čo ako a spravím z toho asi gameplay. Vyzerá to fakt popičí hra. Pardon za tú nadávku, to zastáva pri tomto, keď to točíme. No nevadí, nebudem to už vystrihovať. No teda, takže vás poprosím, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like tuto dole, prípadne odber. Samozrejme odber môžete dať aj tu. A uvidíme sa pri tomto zaklinačovi. Čaute!